Takže ahojte priatelia, takže ako som vám už vysvetlil, mám tu pred sebou bravčové konečnice, ako vidíte. Mám ich tu a my ich budeme umývať tak, že my ich dáme 24 hodín do vody. Kvôli tomu, aby boli čerstvé, aby boli čistejšie, aby boli mäkšie. Takže sú strašne slané. Takže ideme ich dať do vody a potom ich musíme nechať, aby sa močili 24 hodín. Potom ich z tej slanej vody vybereme von a potom ich ešte raz alebo párkrát vyčistíme vo čistej vode. Takže poďme teraz na to, otvoríme to a dáme si to do čistej vody. Takže už ich máme otvorené, najprv si umyjeme ruky. Ľudia, prvýkrát v mojom živote to robím. Takže ma prosím, nekritizujte, aj keď niečo spravím zle. Tak, sú strašne slané. Pozrite sa. Tá sol. Preto ich tak musím nechať. Musím ich nechať vo vode viac, aby sa močili. Kvôli tomu, lebo sú strašne slané. Ale smrdia. Nepáči sa mi to, ako to smrdí. No ale chceli ste viacerí z vás, aby sme to spravili. No tak sme vám to schválili, no, tak sa ako to mám povedať. Takže ich dám močiť, ale určite, že nie iba tak. Prvo ich takto prečistím. Tá voda už je dosť špinavá. Ako vidíte aj tu, tak ja to takto vyhodím von. No ešte raz. V studenej vode, ľudia, v studenej, nemusíte to robiť v teplej, vo studenej, lebo v teplej vode sa sol viac roztopí, takže je lepšie vo studenej. No, takže už sú oveľa čistejšie ako boli na začiatok, no ale to nie je všetko, lebo tá sol je stále v tom. Takže ľudia, dobre, necháme si to takto, aby sa nám to močilo, aby sme to mali proste do rana alebo do po obede na druhý deň. Takže tak, máme to tu. Položíme si to na stranu, aby sa nám to tak pekne močilo. Takže už to mám pred sebou, nevyzerá to boh vie ako, no ale je to tak. Je to naša rómska kultúra a buďme na to hrdí, nemáme sa za čo hanbiť. Je to jedlo. Iné kultúry majú tiež svoje jedla, svoje tradície, jedia ešte horšie veci ako my. Takže prosím vás, niektorí z nás, čo sme Rómovia, sa hanbíme, že jeme goja, že jeme takéto veci, není úplne nič na tom zlé, ale ideme to vyskúšať. Takže vrátim sa k vám 24 hodín, ľudia, takže sa pozatiaľ majte, nechoďte nikam. Idem sa vyspať. Takže dobré ránko všetkým prajeme, dnes je druhý deň. Máme tu našu Agatu. Vieš, čo sa dnes bude diať, ale nie si ešte v celkom obraze však. Som v obraze, až v plnom obraze. Ľudia, ja som vám včera večer ukázal, že som tie goja, alebo čreva, alebo neviem už ako, som ich namočil do vody na 24 hodín, to mi porodila semka ona, aby sa proste čistejšie. Takže dnes sme si všetko pripravili, vyzerajú oveľa čistejšie, masnejšie, mokrejšie, ale to dnes nevadí, lebo mi bude pomáhať kolegyňa Agata. Sám to nezvládne. PS, moja žena. Takže ukážeme vám, ako to vyzerá. Takže Agata, budeš mať ty? Ja ťa budem kamerovať ale a potom ti aj pomáhať. Hej, no tak ideš. Ukáž sa. Ľudia, toľko ľudí to chceli, aby sme to spravili, ale my sme stále hovorili, že nie. A potom mi tam prišiel taký jeden koment, aj správa, aj hlasovka, že prečo sa hanbíme spraviť goja, že to je rómska tradícia, čo sa hanbíme za našu kultúru a potom som si povedal, prečo nie. Takže poď bližšie. Ja som išla dozadu teraz. Bližšie ukážem to.
Takže máme ich tu. Sú čistejšie, Ukáž. ako boli včera. Vyčistil poriadne. Sú dosť čistejšie. Ešte raz ich prečistím. Tú špinavú vodu teraz idem vyhodiť. Pozor, dávaj. Takže ľudia, ako som povedal, najprv si ich dáte do vody. Na 24 hodín určite. Ale ešte predtým párkrát ich premýte, potom to nechajte do vody. Takže ja už ich mám dosť čisté na to, aby som začal. Nechcem žiadnu kritiku od nikoho počuť. Takže najprv si zoberieme zemiačky. Hociaké zemiaky budú stačiť. Ideme si ich prvo nastruhať, tak ako by sme spravili placky, alebo iné jedla. Proste si ich pošupeme a potom ich budeme na trolku. Na trolku ich budeme tak. Takže ľudia, Agata mi to krásne pekne teraz ide pošupať. Ja? Nedávajte tvár. Poďme to pekne pošupať. No ja nemám pokoj. Agata nám to ide pekne pošupať. Počkaj, zapnem si vlasy iba. Naša Agatka si už pekne šupe. Ja teraz idem pripraviť. Stále ma zamestnáva niečím. Musíš mi nejako pomôcť asi však, ľudia. Tak Agata, ako sa ti šupu zemiaky? Normálne, pretože ich robím každý deň. Dobre, takže tu ich máme, ľudia. Ako som povedal. Takže Agata si pekne šupe zemiačky. Koľko už ich tam má? No, ide jej to. Teraz ja vám ukážem zblízka, ako oni vyzerajú, aké sú čisté. Takže sú dosť čisté, ľudia, naozaj vravím, dosť čisté sú. Ale ja ich ešte párkrát prečistím. Idem teraz pripraviť ja, ako sa to volá? Cestičko? Nie, to druhé. Čo? To, čo sa s tým Však plní. hovorím to. Testičko sa to povie. No ja to tak volám. Takže budeme potrebovať na toto polohrubú múku si môžete zobrať. Budete potrebovať. Sa tam aj hladká. Môžete aj hladkú múku alebo polohrubú, nezáleží to na tom. Dáte si tam cesnak. Vegetu si tam môžete tiež dať. A korenie je veľký kľúč tohto receptu. Korenie čierne. A dajte si tam aj trošku soli, aby to bolo trošku aj vo každom. Netreba, keď tam dáme vegetu. Takže teraz si tam dá. Ja ti to urobím, asi nebudeš vedieť. Čo nebudem vedieť? No daj tam tu, nie veľa. Lebo to nerobíme pre... Dosť, však už preháňaš. Nie, však... Už dosť, však iba dve máme také. Ešte trošku. Dobre, finish. Tak. No daj tam vegetu. Teraz tam dáme vegetu. Dobre. Teraz tam dáme cesnak. Nedávaj tam veľa cesnaku, prosím. Práve ja mám rád cesnak. Práve že ja nie, preto tak hovorím. Dobre, stačí. Prosím, stačí. No dobre. Trošku soli si tam dáme. A dáme si tam a premiešaj. hlavné ingrediencie. Teraz si tam dáme toto korenie čierne. Ja zabudol si dať, hej. No tak. Korene si dajte, každý si dajte korene podľa chutí. Ja som si ho tam dal trošku viac, lebo dnes máme návštevu, aby nám to prišlo ochutnať, aby sme sa nehambili. Takže teraz si zoberete varešku. Túto varešku proste poznám ja od detstva. Lebo toľko rany som dostal s vareškou ja, to som už ani nedá porátať. Od starky, od mamy, to som už nedá rátať. Takže varešku od detstva si zoberete, ľudia, ale tá je najlepšia. Takže si to pekne takto premiešajte. Dobre, že si povedal, budem ťa tou vareškou byť aspoň. Ľudia. Napísalo. Robíme aj zemiaky. Áno, teraz som sa spýtal. Teraz k tomu robíme aj zemiaky, ale nerob také dlhé. Ja som urobila. To sú maličké. It's OK? Myslíš? Či nie? Takéto sprav, hej. Dobre. No, takže Agata k tomu robí zemiaky. No a ja to už mám, ešte trošku to pomiešam, aby to proste bolo bez žiadnej chyby. Tento recept není ťažký, iba je zložitý, aby ste ho proste vedeli perfektne navariť. Keď tam dáte veľa múky, tak to črevo sa proste praskne, alebo proste tá múka, to bude ako kameň. Musíte to presne vedieť urobiť. A preto to robíme my, lebo my sme experti. Nie sme?
uvidíte sami na konci videa. Takže toto máme ready, dáme si to na stranu. Toto si dáme tiež na stranu. Vodu daj variť do... Teraz si zoberieme veľký hrniec, si potrebujeme zobrať. Najväčší hrniec, aký máš? Hej. Ľudia, počuli ste ju? Ja som sa spýtal, či chce najväčší hrniec. Môžeš dať malého, prosím. Takže do chodidla ho daj. ideme si tam teraz napustiť vodu. Takže hrniec máme pripravený. Voda sa začína. Agata, čo teraz ideš robiť ty? Umiem zemiaky, dám variť najprv zemiaky a potom robím to cestičkou. Dobre. Takže voda, ak sa, koľko povedz mi, stačí? Stačí, však nerobíme veľa. No. Daj tam sol. Takže dáme si tam teraz sol. Dobre. Takže sol tam mám. Ja ti dám tam. Môžeš nám to zdvihnúť, prosím ťa. Si Ty si povedala najväčšiu. No, kotel už máme na hrnci. Agata, umyj si tvoje zemiaky. Ja potom ešte raz ich musím ešte raz prečistiť, ako som povedal. Takže ľudia, veľký hrniec potrebujete zemiaky, aby ste mali aj na to, aby bola ako príloha k tomu a tiež potrebujete zemiaky, aby sme ich plnili. Tak máš vyčistené zemiaky? Takže zemiaky sú čisté, zasypamte sol. Tak určite áno. No, teraz si ich dáme sem. Keď dám sol. No daj si tam sol. Prosím, zemiaky sú pripravené, a sol si tam dala? Hej. Sol tam máš. Čiže odložíš sol. Daj všetko preč, nepotrebujeme. No a teraz ideme ľudia obrácať, takže ideme to robiť k stolu. Ideme to robiť tam, aby to videli lepšie, aby mali proste ten zážitok. Bordel tam? Presne tak, viac bordelu. Ľudia, ideme nastaviť kameru, takže pozatiaľ prestavička. Takže Agata, teraz ide strúhať zemiaky, takže ľudia, necháme ju v tom, aby si tie zemiačiky pekne nastruhala, aby si to mala pripravené. Potom tam je zabudni dať korene, cesnak, daj si tam vegetu a to asi je všetko však. A trošku múku, aby to všetko držalo ako malta, no. Aby to proste išlo všetko v sebe. A vlastne nie, múka sa nedáva tam. Nie? Trošku. Vajíčko sa tam tiež dáva. Myslíš? Ale nemusím dať. Dobre, takže ideš, nechám ťa, vrátim sa k tebe za 5 minút a uvidíme, kde si. Takže ľudia, teraz vy poďte so mnou. Tak ukáž nám, Agata. Takže ľudia, Agata to už to má pripravené. Agata, zober to k stolu, lebo tam sa bude diať história dnes. Takže máme to už tu. Toto môžem dať, nie? Toto môžeš dať už preč. Máme tu goja. S tým toto sú naše naplne, takže zemiaky nastruhané a múka so prichuťou, so skorenenými. Takže tak. Teraz si ešte musíme pripraviť ešte jeden plech. Nie. Musíme si ešte pripraviť, budeme potrebovať toto. Umiela si to? Hej. Dobre, toto budem potrebovať tiež. To budeme dávať, keď už budú naplnuté, budú už pripravené, dajme to tam a potom sem do vody s nima. A ukážeme vám, ako my ich, niekto ich zaviažu, lebo to musíte aj takto nejako zaviazať, však? Kvôli tomu, aby vám to neprišlo von. Ale my to nebudeme robiť s nitkou, ale máme niečo lepšie. Ukážeme vám to vo videu. Takže ľudia, čo môže začať, ideme ich naplňavať. S akými chceš najprv začať? S múkou. Múkou? No, dobre. Budeš mi to držať ty, alebo ja, a ty to budeš... A čo chceš robiť ty? Tak keď už to mám v ruke. No tak ideš. Ale prosím ťa, nedávaj tam veľa, dobre? Počkaj. Niekto to robí, viete ako, ale ja to neviem robiť. Robím to dvakrát v živote. No dobre. Ale no daj, počkaj, aby to nevypadlo. Takže tak. Ľudia, to zajdolko letí.
Teraz to ideme uzavrieť. Agata tu prvú naplnila. A s týmto to uzavrieme, je to také želesko. Kupuje sa to v supermarketoch, takže ja som si to zobral. A tradične sa to uzavrie so zničkou, nie? A niektorí ani nemusia. No. No, ideme, skúsime Ale šťastie. musím to otvoriť nejako. To sa dáva tak celé, aby to držalo. Halo. No dobre, ideme to uzavrieť. Nedrží. A keď nám to nepôjde, takže nič. Vrátime sa k tradície. Niť. Kde je niť? Niť. V tých Oných? strieborných. Na tej druhej strane. Dobre. Tak ako to robila babka a starky, tak to robia vnúčata a pravnúčata. Tak robíš to ty. Takže tak, bom. 1, 2 a... Roztrhni. Kde máme nožničky? Ešte nepotrebujeme ich. Musí... Drž to. No tak si to zaviažeme. Čo je? Smedí. No a čože to trošku smrdí? Poďte to potom tam dole. Dobre, drží to. No ľudia, jednu stranu máme už uzavretú, teraz ešte na druhú. Dobre, takže už to máme. Dobre, podaj mi tanier. Alebo nie, dám ti. Takže ako vidíte, počkaj, jednu máme naplnutú. Bom! A budeme si to striedať, hej? Čo si budeme striedať? Však to budeme dávať aj to. Jaj. Takže šup sem s tým. Keď nie je to, táto je roztrhnutá tu. Takže musíme... Daniel! Nekrič. Ty to dávaš úplne von. Nechcel som, nevadí, no. Takže... Malina už začína skoro rozprávať, takže aj kričí. Daniel! Daniel! Stop, Daniel. Ľudia. Tak, teraz z tej druhej strany, počkaj. By to bolo všade. Iba dve sú určite. Tri si dala teraz z tejto strany. Aha. Si ma nepochopila si. Am? Nechceš? Nie, môžeš ty. Keby ti niekto dal milión, ochutnala by si to Tá, takto. hej, však to sú iba zemiaky surové. Ty tebe. Mne nemusí ani milión, je to aj tak ochutnala. Tak ochutnaj. Dobre, nemusíš toľko veľa, či hej? Chceš tam veľa? Dobre to je. Tak keď to robí tvoja žena, tak hej? Ešte jeden. Ešte jeden? No choď rýchlo, ideme to zaviazanie, bude voda sa na zaštenku. No dobre ľudia. Rýchlo ideme to zaviazať. Dobre, najprv tu. To tenšie najprv. Takže... Čo je? Už. Mal som dnes na Facebooku, ukážem vám tu, alebo nie tu, aby ste videli Agatu, že dnes budeme robiť goja. Kto sa teší? No a už tam ľudia píšu, že ja, tak ja som zvedavý, či si toto video budete pozerať, či vás bude baviť a že... Oni to chceli od nás, ale my toto jedlo takto nevaríme, akože tak Častejšie. často. My sme... My tehotenšie som to jedla, no. Tak sme to mali furt. Daniel. Počkaj, to spadlo. On má kope s tým. Nerob, Danielku, máme, čo to robíš? Tu máš? Je to dosť drina, ja už som spotený skoro, bože môj, už som teplo mi je. Tebe? Ha? Nie. Však je okno otvorené. No, a keby nebolo, tak horšie. Teplo mi je z toho, že... Nie z toho, žalúdok má asi boli z toho. Teraz si predstav, že každý deň toto variť. Každý deň. Nie, Že to by sme si už asi aj zvykli, ale... Že si nemyslím tak, že si v reštaurácii a že musíš každý deň kvôli tomu, lebo že... Nechcela by som. Slizké to je. Tak. Takže máme číslo 2. Ale nemusíš tak. Dobre. A ideme na 3. Počkaj, aj Koľko toto. tam sú? Aj tu som To je tá dala múka, hej. múku. No. Múku teraz.
Teraz ideme zase na múku. Ľudia, máme tu spravené. Agata musela ísť k deťom, lebo plačú. Mám ich tu. A teraz ich budem dávať do vody. Takže začneme. Takže jedna. Voda už sa nám hreje pekne, je horúca. Druhá. Hrniec som si vzal veľký, ako Agata poradila, že najväčší si mám zobrať, aby sa tam zmestili ako nám to buble. Aby sa nám zmestili. Tak, takže druhá. Tretia. Máme tam asi tých... No, máme už 4. Či tam 3, ale 4 tam sú. A 5. Takže ľudia, mám zlú správu. Jedna z nich mi praskla. Ale nevadí. Niečo som spravil zle. Takže ako vidíte, niektoré z nich mi ako sa nabehli. Takže si myslím, že tam spravím takú maličku dierku, aby vzduch možno vyšiel, alebo neviem. Ani to nejde. Ani to nejde, ľudia. Takže ich tak necháme, aby sa varili na hodinu, 2 max, neviem. No a potom ich dáme ešte do rúry. Takže zemiaky už sú spravené skoro. Tak sa k vám vrátim a dúfam, že to vyjde a budú dobre a budú tak, ako si ich predstavujeme my. No. Tak ľudia, moji zemiaky máme už pripravené. Tak ich zoberiem odtiaľ a nechám ich v tom hrnci. A pozatiaľ, ak sa nám tie goja varia, hej. Takže idem teraz zemiaky zobrať. Tak... Zemiaky máme už tu. Dáme si tam sol, si tam hodíme. Trošku dochutiť. Trošku si tam dáme aj vegety. My to tak máme radi. Ale podľa vašej chute si ich môžete dochutiť. Každý má niečo iné rád. Každému chutí inak. A dám tam ešte trošku petrušky, aby to dalo takú čerstvejšiu chuť. Tak, dobre. No a troška tam dáme aj oleja, aby nám tiež neboli suché. Čo vám tu teraz ukážem. Takže máme ich tu, ľudia. Teraz iba budeme čakať, aby sa nám to uvarilo a potom ich dáme do rúry. Takže toto už máme, dáme to na stranu, aby sme to mali potom na potom. Zemiačíky už máme. Teraz iba treba čakať, aby sa nám spravili tie goja. Ľudia, nechoďte nikam a pôjdem sa na nich teraz pozrieť a dám vám vedieť. Ľudia, vyzerá to dobre. Necháme ich tam ešte 30-40 minút a potom ich vyberem. Takže je to proste taký recept, že trpezlivosť musíte mať na to, že to sa skoro varí 2 hodiny, aby boli mäkké, aby to proste chutilo. Tak nechoďte ľudia nikam, alebo si choďte zobrať niečo, neviem, choďte niekde, choďte sa prejsť, do parku si choďte, alebo potom sa vráťte, neviem, no. Ale mne už dochádza trpezlivosť. Tak ako vidíte, už to máme hotové po 1,5 hodiny. Už teraz vyberiem a dám na plech. Lukáš musel si odskočiť. Vidíte? Tu mám plech prichystaný. Tak idem to už vyberať. Tak, zatiaľ. Neviem, čím to budem vyberať. Som sa nepopálila. Tak. Na to zatiaľ vypnem plyn. Tak.
Vyzerajú byť dobre, no ale neviem chuťovo, či to bude, neviem, či to bude slané, alebo neviem, uvidíme. Už sú. Tak, toto je tá malička. Tuto sme spravili takú hrubšiu. Aj sme tam dosť naplnili. To nebudeme asi. Tak už mám všetko. Zapínam si rúru. Dám si trošku oleja. Tak. No a dávam na to. Ja väčšinou na to dávam červenú papriku. Danielko, idem. Trošku červenej papriky. Čo ešte také mám? Dám toto trošku. Ja toto nedám. Nejaké prísady, ak máte doma, môžete podľa chuti, ako vám to chutí. Ukážem vám, ako to vyzerá zatiaľ. Vidíte? Tak. A dáme to upiecť do rúry na pár minút. No, podľa toho uvidíme. No, dám ešte na to trošku čierne korenie, lebo som dala málo tam. By to bolo aj cítiť, viete, tá vôňa. Dám to do rúry a horúcej od spodku. Zatiaľ nech sa nám to čo vidíte, je to v rúre. Takže ľudia, som späť. Chýbal som vám, viem. Agata, ja som režisér. Ty si boss. Takže ľudia, Agata si proste tam už proste neviem, čo tam robí, ale niečo robí. A ľudia, ukážem vám teraz, ako to vyzerá. Máme to už tu. Bum. Takže asi ich už vyberiem. Takže prosím, madam, sadnúť. Tak o deti sa starám. Vyzerajú už nám pekne. Takže to môžem už vypnúť. Vyberieme si ich a ideme ich už ochutnať. Ľudia, nechoďte nikam. Toto je proste tá najlepšia časť z celého videa, kde ja a moja žena ich ochutnáme a povieme vám, čo si o nich myslíme. Takže vrátim sa k vám za onedlho, minútu možno. Tak ľudia, máme to pekne prichystané, sme to prichystali spolu. Máme to už na stol, takže Agata si sadni pekne, ukážeme im to. Takže máme to tu, máme k tomu čalamadu, to nemôže chýbať. Dali sme si k tomu takéto, ako sa Agata na to povie? Čo? Pita bread, nie pita. Lokše k tomu máme. Máme k tomu aj zemiačeky. Uhorky máme, kyslé. Tak daj k tomu aj uhorky. Alebo nechceš? Počkaj, ja nechcem, ty chceš? Nie. Niekde tu boli obchaté. Nevadí, nechceme nikto. Nie. A ľudia, ideme sa do toho pustiť a dáme vám vedieť, čo a ako, hej. Takže ľudia, kamera sa nám vyplá a ideš, Agata, na chutnávku. Takže prvo si dáš... Krajam to. Ale ešte, aké prvo ideš ochutnať? Čo sú so s múkou alebo so zemiakami? S múkou. No ideš.
Horúce to je. Horúce? Chutia? Dobre sme ich spravili? Hej. Dobre. Takže ľudia, dúfam. Dobre. Super. Dobre sú, chutné sú. Ani nie sú suché. Ani. Dobre sú. Takže ľudia, my sa do toho pustíme naozaj. Pred vami určite nie. Aby ste si nemysleli, že sme nejaké prasatá. No ale môžem vám povedať. Zemiaky sú tiež dobré. Čalamata k tomu chýbať nemôže, lebo to tam musí byť. Ľudia. Dnes bolo dobre, nie? Dobré video. Hej. Toto sú naše Goja, moje Agatine. Nie naše fyzické Goja, ale naša príprava, ako sme ich pripravili. Dúfam, že sa vám to páčilo, že ste na túto cestu boli s nami od začiatku až do konca. Nezabudnite nám dať vedieť, aké chcete iné katastrofické varenia, aby sme vám pripravili. Dúfam, že vás budeme baviť v budúcnosti a čaute všetci, máme vás radi. Agata, pozdravíš ich, máš nejaké posledné správy pre svet. Agata sa proste do toho pustila. Nekrmím malého, plače mi hladný. Agata to chcela ísť už 2 dní, ľudia. 2 dní. Keď som to dal na 24 hodín vo vode. Majte sa, máme vás radi, ďakujem za odber, za pekný koment od každého a držte sa, dávajte pozor. Čaute všetci.